Dobrý deň, moje meno je Helena Valachovičová a som trénerka zdravotnej telesnej výchovy. Ja vám teraz ukážem ďalší cvik, ktorý sa robí pri stene. Ja to robím pri dverách, je to domáce štúdio. Postavíme sa tak, aby sa nám päty, lítka, zadok, chrbát a hlava dotýkali steny alebo niečoho pevného. Tento cvik nám slúži, zase má dve fázy a slúži nám na to, aby nám spevnil svaly celého tela a aby sa redukoval tuk celého tela. Takže prvá fáza je tak, ako stojíme. Nadýchujeme sa do hrudníka. Teraz urobíme prudké zatlačenie rukami na brúško a prudko vydýchneme ústami. Takže toto sa opakuje 7 až 12 krát. Nadýchujem do hrudníka a prudko vydýchujem ústami, zatlačím na brúško, ale celé telo zostane prilepené na stene dverách. Takže nadýchujem do hrudníka a keď sa udeje to prudké vydýchnutie, aktivujú sa svaly celého tela. Druhá fáza, odstúpim od steny alebo od dvier, postavíme sa na špičky, narovnáme si chrbátik a tvárime sa, ako keby sme si chceli sadnúť na stoličku. A v tejto polohe zotrváme tak dlho, ako je to možné. Čím dlhšie, tým lepšie. Takže ja vám prajem krásne cvičenie a super výsledky. A teším sa na stretnutie s vami ďalej. Dovidenia.